Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým, som v kapitole Koniček. Tri auta. Tri mašiny. Dáme si zvuk. Ona moja ulúbená písmenica. Ona je moja obľúbená spisovateľka. Ľudia a auta. Ľudy i mašiny. Tri mašiny, tri auta. Som spisovateľ. Ja... Je. Som spisovateľka. Ja písmenica. Ona je spisovateľka. Ona písmenica. Mám rád divadlo. Ja ľubľu teatr. Máš rád divadlo? Vy máte rádi divadlo? Вы любите театр. Сте списывателька? Вы письменница. Тото е мой облюбене дивадло. Це мій улюблений театр. Он є мой облюбений списывател. Він мій улюблений письменник. Ona je moja obľúbená spisovateľka. Ona moja obľúbená písmennica. Ľudia majú radi auta. Ľudy ľubľať mašiny. Spisovateľ miluje písať. Písmenník ľubiť písať. Perfektne.